Poznáte Krejčíkov gambit? Vítajte v Myšikovej desiatke. Myšiková desiatka sú partie, ktoré končia do 10. ťahu ideálne matom a hrali hráči veľmi silní cez 2200-2300 elo. Ale ešte predtým, než sa na túto partiu pozrieme, 70% z vás nedalo odber tomuto YouTubeovému kanálu. Biely zahral D4, prišlo F5, takže je to začiatok holandskej hry. G4, gambitové otvorenie, veľmi pekné, agresívne, zobral H3. Je to inak veľmi podobné ako čierny, keď hráva také, že B5, A6, ale k tomu sa teraz nechceme venovať. Prišlo HX na G3 a jazdec krát H3. To znamená, v tejto chvíli má čierny o pešiaka viacej, ale biely má povedzme náskok vo vývine, má vyvinutú figuru, môže strelcom dať na G2 a má voľný stĺpec. Ale pointa je iná, prišlo totižto D6, dáma na D3, jazdec na C6, ono to všetko vyzerá tak v podstate ako keby nevinne, že však dobre, mám pešiaka navyše a rýchlo nejak dokončím vývin, ale ten náskok toho bieleho je naozaj veľký a teraz prišiel taký jedovatý ťah. Jazdec na G5, práve to, že využíva toho jazdca z H3 a nenechá si ho ani vlastne vyhodiť tým strelcom, tak ho hneď zapája do hry. Jazdec na G5 a teraz napríklad hrozí dáma alebo teda väža zobrať na H7 alebo jazdec zobrať na H7, v podstate nejak tak ako keby doberať toho pešiaka. OK, čierny zahral jazdec na F6, teda pokračuje v dokončovaní vývinu, plus ten jazdec ešte aj to pole, inkriminované pole, keď je napriek tomu, že vlastne to políčko je napadnuté 1, 2, 3 krát. No a v tejto chvíli teda biely toho pešiaka vyhadzuje, čierny si povie, OK, ja ho nevezmem väžou, tak keď už mám ako keby trpieť, vezmem to jazdcom, zobral to jazdcom, no ale prichádza dáma na G6 šach, král na D7, strelec na H3 šach, veľmi nepríjemné, E6 a po dáma krát E6 je to prosím pekne mat. Veľmi rýchly, veľmi účinný a hlavne teda sa ešte vrátim na začiatok, dávam do pozornosti také gambitové pokračovanie naozaj v nejakých rýchlejších partiách, úplne v pohode, prípadne aj do vážnej partie, ak chcete zaskočiť supera G4, FX G4, H3, zoberie jazdcom. Zaujímavé otvorenie. Asi by som sa to nebal zahrať, pokiaľ by mi v turnaji nešlo vyslovene o nejaké prvé miesto. Verím, že sa vám partia páčila, pokiaľ áno, teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.